Majstrovstvá Európy v atletike pretekárov do 18 rokov sa už naozaj začali. Dôkazom je štart našej prvej pretekárky. Dnes o 10.25 sa odštartovala chôdza dievčat na 5000 metrov a v štartovej listine figurovala aj Slovenka Alžbeta Ragasová. Ešte len 16-ročná atletka začala v úmornom teple rozumne, šetrila sily a v závere dokázala ísť aj v poradí dopredu. Útok na osobách sa v takýchto podmienkach koňať nemohol. Alžbeta skončila minútu za svoj maximum z cesty a s časom 26-27 na 19. mieste. Víťazná bieloruská Zubková priletela v čase 22-45. Som celkom spokojná, pretože obehla som aj baby, ktoré mali v štartovej listine aj o 20 sekúnd lepšie časy, takže som fakt rada s časom, to spokojne nie je asi nikto, čo teraz pretekal, ale tak podmienky si nevyberáme. S tým teplom bolo ťažké naozaj bojovať? Bolo, každé kolečko som sa oblažila zo školy, bolo to fakt dosť ťažké.